Naďa. Ahoj, ja som Domča. A toto je privítacie video. Na tomto kanále budeme natáčať stále. A čo budeme natáčať, Naďa? Vlogy, potom blogy, tagy, challenge a videa. No a Presne všetko. na tomto kanále budeme natáčať stream, takže to o to väčšia sranda, teda aspoň dúfam pre vás. A keby ste sa pýtali do komentáru, že ktorá je tu hlavná, všetky my sme tri hlavné, lebo toto je spoločný YouTube kanál. A toto by bolo pre toto privítacie video. A ešte by som že vlastne máme tu ešte jednu členku nášho týmu, ale to je kameramanka, tá uvidíte ju na logoch a tak. Aňo. A toto by bolo pre toto video všetko. Chcete ešte niečo povedať? Nie. Dúfam, že nás budete pozerať najčastejšie a dúfam, že vás to bude baviť. A Naďa má odber, teda aj Naďa má YouTube kanál, aj ja mám YouTube kanál, aj Domča, ale ona tam dáva od iných youtuberov videa. Môj sa volá Lukas Konikseca, je to bratov, lebo to je na bratovom tablete. Nadin sa volá Kristina LOL, teraz tam začína a jej sa volá Dominika Bobáková, normálne. A to by bolo asi všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like.